Verškom, milej, verškom, a ja pidu krajom, tam sa zajdeme i ručke stisneme pід зеленим гаєм, під зеленим гаєм. Тади, милий, тади, попід старраби, би нас не виділи, мамі не повіли, то ти стара баба, то ти стара баба. Mojím dnešným hosťom je rusínsky aktivista pán Jan Lipinský. Pán Lipinský, Rusíni sú takí nezakotvení. Žijú v mnohých krajinách, majú trošku problémy s vlastnou identitou, ale predsa boli vždy vtiahnutí do všetkých konfliktov. V prvej svetovej vojne, v druhej. Za koho bojovali, s kým kolaborovali, od koho dezertovali? Rusíni boli vždycky na viacerých frontách. V prvej svetovej vojne určite bojovali za cisára pána. V rakúskych archívoch sa nájdú rusínsko-nemecké slovníky. V druhej svetovej vojne to je trošku dramatickejšia situácia. Boli súčasťou slovenskej armády a to hnutie, nedávno vyšla jedna kniha, kde autor, mladý historik, opisuje situáciu, že percentuálne Rusíni boli veľmi nachylní k tomu, že opúšťali, teda prebiehali na druhú stranu frontu. Dezertéri. Ale tu treba povedať, že neviem, do jakej miery boli informovaní v tej situácii, ktorá sa na vojne odohrávala, jak fungovala propaganda, ale chcem jednu vec povedať, že už keď začalo Hortijovské Maďarsko okupovať Podkarpatskú Rus a časť východného Slovenska, dosť veľké množstvo mladých Rusínov ušlo do Ruska, kde samozrejme Rusi ich podozrievali, takže polovica z nich zahynula v gulagoch a v tých neľudských podmienkach. Ale potom vďaka londýnskej vláde a iniciatíve generála Heliola Piku, oni sa dostali do Slobodovej armády a na začiatku, keď sa tá Slobodová armáda, tá jednotka vojenská, v tejto chvíli neviem si povedať, jak bola početná, jak sa presne volala, Rusíni tvorili cez 90% jej súčasti, teda Rusíni tvorili 90% tej jednotky. Čiže teraz otázka je, že keď Rusíni zo slovenskej armády prebiehali na druhú stranu, keď fungovala propaganda, tak cítili sa, že tam budú mať svoje miesto a spolu so Slobodom oslobodia územie Československa a budú rozvíjať svoju domovinu v rámci teda spolupráci s týmto s Čechmi, Slovakmi. Žiaľ Bohu, nastúpila ďalšia tragédia. Podkarpatská Rus padla Sovietskému zväzu a vlastne to rozdelenie pokračuje dodnes a keď sme si všimli, aké veľké, obrovské prostriedky teraz investovala súčasná vláda, ako súčasť, aby sme boli súčasť toho európskeho priestoru, čiže vyzerá, že tá silná veľká železná opona medzi Rusínmi na Slovensku a na Podkarpatské Rusy, alebo keď chcete, Zakarpatskej Ukrajine bude pretrvávať naďalej. Hovorí sa, že najväčší úspech Rakúšanov bol, keď celý svet presvedčili, že Hitler bol Nemec a Wolfgang Amadeus Mozart Rakúšan. Slováci podobnú fintu poučili s Andy Warholom. Keď sa hovorí o tom, že to bol geniálny umelec, jeden zo zakladateľov moderného umenia, tak to bol Slovák. Ale keď sa už spomenie jeho súkromný život, jeho zvláštne chuťky, trošku záľuba v drogách a také zvláštnosti, tak Slováci hovoria, samozrejme, to je Rusín. Takže ako to vy vnímate s tým Andy Warholom?
Bez pochyby jeho rodičia, mama, otec, boli Rusini a na druhej strane on v podstate, jeho mama nikdy sa nenaučila rozprávať po anglicky v tom novom svete, čiže bez pochyby Andy Warhol rusínsky jazyk ovládal a rozprával. Jeho mamička žila u ňoho vo veľkom byte a mala izbietku a tam mala obrázky tam zo svojej rodnej dediny a nosila celý život ten kroj, ako nosila za mladý. A vôbec, jak sa hovorí, bol som v Little Odese, kde žijú Rusi, a sú tam ľudia, čo žijú 30 rokov a nevedia po anglicky. Ja som hovoril, prečo? Oni hovorili, my do Ameriky nechodíme. Takže ani ona nechodila z toho bytu do Ameriky. Vytvorila si vlastný svet, ktorý je pravdepodobne vyhovoval, ale na druhej strane ten vplyv tej mamy na Andyho pravdepodobne sa nedá odškriepiť, alebo možno vplyv toho celého rusínskeho prostredia, ktorá ona vlastne ten domov, ktorý si priniesla, jak by ste spomínali, v tých obrázkoch, tej svojej duši a v tej možno svojej piesni, určite sa nedá odškriepiť, že Andy Warhol bol ovplyvnený rusínskym prostredím. To istotne. Vyšli nedávno 2 knihy Dejiny umenia s jeho portrétom na prvej strane a potom veľká kniha o Andy Warholovi. On je najväčšia ikona moderného umenia. Ale keď to tak pozeráte, to, čo on robil, že je v tom cítiť ten rusínsky vplyv. Pomôžem si znalcami a v podstate oni tvrdia, že tie maľby, ktoré on maloval, teda Lenin, Marilyn Monroe a podobne, proste, že tá kompozícia tej fotografie alebo toho obrázku vychádzala predovšetkým z ikony, ktorú mal pred sebou a ktorú vlastne predpokladám, že mu donesla do jeho života jeho mama. Verchodino, cvíku ty náš, jak u tebe tut milo, moví život, plive to čas, svodidlo šumno veselo. Oj, nema tu kraju, na tu verhovinu, kopi meni pouljate, hoć odnu hodinu. Ivanku, z toho pokujaku, vyšla vem do tebe, vzala vodala kút. Vyšla vem do tebe, vzala vodala kút. Lahodka tonenka, voda studenka, a ja vodenka. Od nás je zlomiti, žadný sa vtopiti. Od nás je zlomiti, žadný sa vtopiti. Strata podkarpatskej Rusy bola pre nás všetkých bolestivá. Zle to znášali Slováci, Rusini, zle to znášali aj Ukrajinci. Hovorí sa o takom jednom človeku, Slovákovi, ktorý žil na mieste, kde sa tá hranica utvárala, mala ísť cez jeho dom a pýtali sa ho, že či chce zostať v Sovietskom zväze, alebo či chce ísť do Československa. On hovorí, radšej do Československa, v Rusku bývajú strašne tuhé zimy. Mám tu na túto tému jednu zaujímavú knižku, ktorá sa volá Prekliatá zem a v nej je zvláštny plagát. Na ňom je napísané Slováky proč z ruskoj zemli da živeť náš avtonom kraj. To je nejaký taký nápis Slováci vypadnite z našej zeme? Čo máte niečo proti nám? Ale toto sme nikdy nedeklarovali. Lebo to by som sa musel opýtať, že proč? To je pekné, ale nie, naozaj. My sme na tento žijeme na Slovensku, predtým v Československu, čiže žiadne zlé vzťahy so Slovákmi sme tu nemali. A to sú tie, viete, čo ste spomínali, že po obede nemáme rozum alebo sme šialení. To sú len také podpichovačky. No ale vtedy sme spolu. A to sme stále spolu v jednej krčme. Tam možno práve tento leták je k tomu, že v istom období nebola vyjasnená tá hranica medzi Podkarpatskou Rusou a Slovenskom. V podstate tie udalosti tak bežali rýchlo, že k tomu vyjasneniu tej situácie nikdy ani nedošlo. Boli tu aj nejaké ďalšie mocenské záujmy, napríklad Poliaci chceli mať s Maďarmi spoločnú hranicu.
a tá podkarpatská Rus mohla byť tým spojivom. Čiže sú známe nejaké príklady, aj boli odsúdení alebo boli vyšetrovaní poslanci na tomto parlamente československom, ktorých podozrievali zo špionáže proti Československu s tým, že sa snažili, aby ten cíp, časť východného Slovenska a podkarpatská Rus robila nejakú spoločnú hranicu medzi Poľskom a Maďarskom. My Slováci sme takí zaujatí vlastnými problémami vlastnej identity, samostatnosti, že nemáme čas si všímať, čo sa okolo nás deje, že okolo nás bojujú o uznanie iní, možno menší, menej viditeľný. Ale dnes, keď existuje Slovensko, Slovinsko, Chorvátsko, nie je vylúčené, že vznikne aj Rusinsko. A potom vy budete asi minister kultúry. No. Alebo premiér? Ako bude vyzerať to samostatné Rusinsko, kde vy budete vo vláde? Ja, myslím, že samostatné Rusinsko nebude. Nebuďte pesimista. Už ste aktivista, tak buďte aj optimista. Isté, ale myslím, že môj optimizmus nevedie k tomu, alebo môj cieľ nevedie k tomu, aby sme mali nejaké samostatné Rusinsko existovalo. To ani nepodporujem, ani myslím, že sa k tomu nehlásim a myslím, že ani to riešenie nemá východisko. Ale môže to byť otázka perspektívy dlhodobej, že predsa len vznikne samostatné Rusinsko. A ja vám ručím, že my Slováci podporíme váš vstup do EÚ alebo nového Sovietskeho zväzu. Uvidíme, čo tu bude. Ďakujem veľmi tak. Ja som veľmi vďačný Eugenovi Gindlovi, že ma s vami zoznámil. To je zaujímavé na tom, ako sa Európa zjednocuje, že sa vynára čoraz viac nádherných, voňavých, farebných národností, zvykov, jazykov, že ľudia pociťujú potrebu byť sami sebou. Ďakujem, že ste prišli do štúdia. Ďakujem aj ja veľmi pekne za možnosť, že som mohol dneska viesť s vami rozhovor a ďakujem aj Eugenovi Gindlovi, ktorý je veľký priateľ Rusínov a veľký znalec Rusínov, že nás takisto zoznámil. Ďakujem pekne. Mojím dnešným hosťom bol rusínsky aktivista a optimista Jan Lipinský.